a páni, ako som už povedal, stojím pred vami v Telgardskom kroji, pretože mám k nemu vzťah. A verím, že sa preto nenahnevate na mňa, keď poviem, že je to ten najkrajší kroj na Slovensku. Pretože také je Slovensko. Ešte stále väčšina z nás sme lokál patrioti a ja si myslím, že to je dobré a že to je správne. Ja by som sa veľmi pekne chcel poďakovať organizátorom tohto krásneho dňa, tohto podujatia za to, že spojili tento jedinečný deň kroja s iným významným dňom, a to je Deň ústavy. Deň, kedy vznikol najdôležitejší zákon našej vlasti, našej krajiny. A dovolte mi preto tiež nájsť a povedať jednu paralelu. Dnes oslavujeme nádheru našich slovenských krojov a každý to vidíme, že to sú majstrovské diela. Každé jedno dielo, každý jeden kroj je skutočné majstrovské dielo. A to je odkaz našich predkov, našej generácii. Ale príde generácia po nás a budú sa pýtať, čo sme my odovzdali, čo sme my utkali, v akom stave sme nechali spoločnosť. V akom stave sme nechali zdravotníctvo, v akom stave sme nechali školstvo, investície, alebo naše kraje, naše mestá a obce. A budem k vám úprimný, že ma desí súčasný moderný politický trend, kedy sa šíria štvavé reči, kedy sa napínajú svaly a za kroj a za vlajku sa schováva bezradnosť a bezobsažnosť. To nie je odkaz ani kroja, ani vlajky, ale ja chcem byť optimistický, pretože Slováci a Slovenky sa vždy v modernej histórii v kľúčových okamžikoch našej krajiny dokázali spojiť a dokázali odhodiť malicherné spory. Preto, dámy a páni, prosím vás, nenechajte sa rozoštvať. A žiadajte o to isté aj našich politikov, žiadajte ich o lepšie zdravotníctvo, o lepšie školstvo, žiadajte ich o dobrý a lepší stav kultúry, o investície, o to, aby mestá, kraje a naša spoločnosť fungovala.